Čo najradšej sledujete v televízii, ak vôbec ešte teda sledujete televízor? Viete čo, momentálne nemám na to čas nejako. Pripravujem sa na dovolenku, plánujem dovolenku a tak. A keby sme to brali tak všeobecne, pozerávate ešte telku občas? Pozerávam hlavne správy. A čo ešte okrem správ vás tam zaujíma? No, tak v správach ma zaujíma väčšinou tá ukrajinská situácia a to je asi tak všetko. A nejaké zábavné relácie? To nepozerám vôbec. A je niečo, čo vám v televízii chýba? Čo by ste napríklad tam chceli doplniť mimo tých správ? No, ani nie. Nejaké filmy možno. A aké máte rád filmy? Zahraničné alebo také československé, slovenské? Viete čo, rád si pozriem československé staré filmy. Čiže možno nejaká historická alebo archívna spomienka? Áno, teraz som si pozeral Alžbetín dvor, konečne všetkých 6 častí. A niečo, čo ste pozerávali v minulosti, nejaký formát trebárs a zmizol z televíznych obrazoviek. Spomeníte si na niečo také? To si ani neviem. Čiže za vás doplniť tie historické filmy? Áno. A ešte čosi? A viacej tých zaujímavých moderných správ, ako trebárs veľmi rád pozerám na správy na ČT. A je niečo, čo vám vadí v televízii v slovenskej? Myslím, na všetkých slovenských televíziách. No asi politika. No, tie diskusné relácie a tá neohrabanosť politikov a to správanie. Čiže to by sme mohli kľudne vypustiť. Tak, presne. S reklamami ste OK? No to ma irituje dosť. Čo najradšej sleduješ v telke? Mám rád dokumenty o zvieratách, ale aj o prácach. Pozerám rád reláciu z Austrálie, ktorá sa skladá z dvoch častí. Buď tam kopú zlato, alebo tam naháňajú divoké bíky. A je niečo, čo ti v televízii chýba? No tak, chýba mi tam také, že ľudia, nejaký človek by si mohol spraviť reláciu, o ktorej by hovoril, ako sa tam žije. Ako myslíš, v nejakej krajine? Áno, konkrétne v Austrálii. A v tej Austrálii. A iné krajiny ťa nezaujímajú? Zaujímajú, ale najviac mám rád Austráliu. A čo ti naopak vadí v tej telke? Keď idú same správy, keď idú na všetkých programoch správy, to je najhoršie, čo môžete zašiť. Čo najradšej pozerávaš v telke? Nemáme televízor. A predtým, keď ste mali, tak si čo pozerával? Nejaké obľúbené relácie, alebo šport, alebo tak? Ja ani neviem, čo tam dávajú, takže ja som skôr tak, že buď nejaký film alebo seriál si človek pozrel. A teraz už asi pozeráš len cez internet? No jasné, sú tie streamovacie služby, takže to máme niečo predplatené, tak to sledujeme. A čo ťa najviac baví pozerať? Ja neviem, teraz asi nič. Máš to už, že je dole. Jo. Tak väčšinou seriál si pozriem nejaký. A teda mali ste telku, teraz už nemáte. Čo ti tam chýbalo, že si sa jej takto zbavil? Tak podľa mňa tam je strašne veľa zbytočností. V prvom rade je to reklama, ktorej tam je hodne veľa. A nemám zapotreby stráviť ten čas pred tým televízorom. A ty ako podnikateľ by si si nedal reklamu do televízie? Ja neviem, asi nie. Pozerávate televíziu ešte? Jasné. A čo vám tam chýba napríklad? Čo mi skôr vadí? Tie neskutočné denné blbé seriály a tak ďalej proste. A čo tam pozeráte? Čo vás tam baví? Viete čo, keď je šport, tak si rada pozriem šport, hokej a tak, alebo teatrojku, alebo nejaký dobrý film proste jednoducho. A nejaké relácie obľubujete? Ale to hej, také cyklopotulky a také, keď je to mám rada také o prírode a tak. Nejaké vedomostné napríklad, bavia vás kvízy? Hej, ale to málo, lebo to je povedia, to nestíham nejak, to málo pozerať. A čo by ste úplne zrušili z toho televízora? No tie denné seriály, jednoduché a prízemné. Tie sú na všetkých kanáloch. Tak, mamička, otecko, ja neviem ani, ak sa to volajú, to je jedno, proste to mi vadí. Ale to je môj názor, viete. A najviac, čo máte takú pravidelnú v tej televízii nejakú reláciu, máte také, že... Správy si rada pozriem. A ešte v nedeľu na ČT1 polopate. To je taký kulinársky, taký o zahradke program. Čo najradšej sledujete v televízii?
športové prenosy. A čo vám najviac chýba v dnešných televíziách? Ten kľud a tá pohoda z tej televíznej obrazovky. Lebo mám taký pocit, že čokoľvek sledujete, všetko je len samý negativizmus a mne z toho chýba to pozitívum, to posilnenie, tá istota, taký ten kľud. Predtým ste to tak vnímali, že to bolo viac v tom éteri? Nemôžem to tak porovnávať, že toho bolo viac. Neboli sme tak informovaní a zovšade nešlo na nás zlo. Takže tak sme to nejako vnímali, tak pozitívnejšie tie veci. Momentálna situácia či na svete, či na Slovensku je tak vystresovaná, že keď budú už aj, čo ja viem, hríbiky z tej obrazovky padať, už to berieme, že niekto nás manipuluje, niečo zlé. Niečo zlé je v tej spoločnosti, čo aj to pozitívum, to maličké pozitívum obráti na negatívum. Takže nie je to len v tej bedni, ale mám taký dojem, že to je aj v nás už takéto, neviem to pomenovať, nie je to zlo, ale taký negativizmus a taká, ako by som povedala, neverím nikomu. Každý ma chce manipulovať a v každom jednom tom, čo i zrnku dobroty hľadáme, že za tým je niečo. Správy pozerávate? Veľmi málo, aj to len omylom. A nejaké obľúbené relácie, kde treba je nejaká zábava, možno naozaj niečo trošku toho pozitívneho máte v repertoári? Ja hovorím len tie športové prenosy. Len tie športové prenosy. A ako často? Ešte teraz sa ponáhľam, lebo sú preteky okolo Švajčiarska. Takže to je taký ten relax. Čiže aj niekoľko hodín denne pozerávate ten šport? No, že niekoľko hodín. Keď je Tour de France, tak niekoľko dní. A to pozeráme s manželom niekoľko dní. Takže si nachystáte, čo viem, popcorn, nejaké pitie? Nie. Žiadny popcorn, ovocie a veľa vody. Pozerávaš televíziu? Niekedy si to zapnem, keď sa nudím, alebo nechcem využívať internet. A čo tam pozeráš? Čo ťa tam najviac baví? Čo ja viem, tak Markíza, alebo Policajné prípady veľmi rád pozerávam. A čo naopak ti tam najviac lezie na nervy v televíziách? Takí moderátori, ktorí nevedia, ako rozprávať. Že majú taký ten tón? Presne. Taký my nemáme? Nie, vy nie. Dobre, a čo by si chcela, aby trebárs bolo ešte vo vysielaní? Čo ja viem, také novšie veci, také nie ako staré, napríklad, čo ja viem, priatelia, proste nejaké novinky, viete, čo je také ešte neopozerané. Seriály? Áno, to by som si pozrel, také, čo sú aj v iných štátoch a tak, proste, čo by si človek pozrel radšej.